Základná umelecká škola v Martine pripravila v spolupráci s rodičovským združením pre martinskú verejnosť v Turčianskej galérii novoročný koncert, na ktorom sa predstavili talentované deti z hudobného odboru. Program je tak stávaný, že môže byť zaujímavý pre každého, ktorý dneska príde. Budú tam znieť či už klasické skladby velikánov ako Prokofiev, Chačaturian, alebo jazzové od českých skladateľov Dvoržáka. A tí, čo majú radi tanečnú hudbu, bude dneska znieť aj známy hit Tango od Žardela. Žiaci prezentovali hudobné skladby od zahraničných i slovenských skladateľov v podaní flauty, gitary a najmä klavíra. Koncert bol venovaný aj pamiatke turčianskej rodáčke, skvelej koncertnej klavíristke a pedagogičke Tatiane Fraňovej. Pôsobila na vysokých školách v Bratislave, Viedni i Káhire. Je to veľký pojem v tom klavírnom svete a pred pár dňami nás opustila, takže aspoň takoto cestou si veľmi radi na ňu spomíname. Mal som tu čas sa s ňou párkrát stretnúť a mali sme si čo povedať o tom klavírnom umení a vždycky jej názory a tie rady do života boli veľmi vzácne a s láskou si ich odnesiem.